V januárových magazínoch Správ spod Bradla vám postupne prinášame témy týkajúce sa mesta Brezova pod Bradlom a jeho okolia vo vzťahu k spolupráci s Trenčianskym samosprávnym krajom. V tejto reportáži sa venujeme výške cestovného v prímestskej autobusovej doprave, dotáciám na údržbu mohyly a možnosti využitia budovy bývalej strednej odbornej školy v Brezovej. Obyvatelia Brezovej, dochádzajúci za prácou autobusmi Trenčianskej autobusovej dopravy, sa pýtajú, prečo je cestovné drahšie ako u dopravcu z Trnavského kraja. Je pravda, že tie jednorazové lístky sú drahšie, ale odporúčam proste občanom, ktorí chodia aj za prácou, nechodia tam určite len jeden deň v týždni, ale aby si kúpili časové lístky. A na tieto časové lístky môže ten občan jazdiť aj častejšie a je to lacnejšie ako jednorazový lístok. Čiže odporúčam buď 7-dňový časový lístok kúpiť, respektíve 30-dňový časový lístok a vtedy je to lacnejšie v priemere viac ako 10%. Od marca tohto roka by mala platiť novela zákona o zásluhách Milana Rastislava Štefánika, ktorá by mala priniesť viac peňazí na údržbu mohyly či celého areálu na Bradle. V prvom rade ma teší, že naše vyše dvojročné úsilie speje ku koncu. Podľa mojich posledných informácií na nasledujúcej schôdzi Národnej rady, ktorá začína, myslím, 1. februára, by mali tento zákon do druhého čítania. V prvom čítaní ešte minulý rok, v 2021. to prešlo. Takže som rád v prvom rade teda, že naše úsilie nevyjde na zmar, že v podstate hlavne sa jedná o nás, o mesto Brezova, lebo my máme najväčšie náklady s údržbou či už samotnej mohyly, ale aj celého areálu. To si treba uvedomiť a povedať v prvom rade a potom aj obce Priepasné a Šťastie, aj Košariská. Takže potrebovali by sme v podstate vyriešiť túto situáciu, aby nám štát prispieval aspoň takou čiastkou, akú mesto Brezová vyčlení každý rok v rozpočte. Takže toto ma samozrejme veľmi teší. Verím, že to teda Národná rada schválí. Naprieč politickým spektrom by tento zákon mal mať politickú podporu, o čom nás ubezpečili teda aj členovia koalície, ale aj opozície. K mestu Brezova pod Bradlom a obciam Košariská a Priepasné sa chce vďaka novele tohto zákona pridať aj Trenčianska župa. My uvažujeme a chceme poprosiť ministerku kultúry, tá podľa mňa by nemala problém s tým súhlasiť, že chceme byť k tomu mestu a k tým dvom obciam prihodiť aj Trenčiansky samosprávny kraj. Že ak by aj Trenčiansky samosprávny kraj zo svojho rozpočtu každoročne vyčlenil určitý finančný objem na udržiavanie vlastne tejto mohyly Milana Rastislava Štefánika, tak potom ministerstvo kultúry by muselo tiež navýšiť proste o tú sumu, ktorú by prispel Trenčiansky samosprávny kraj na údržbu finančnými prostriedkami. Hej. Takže toto chceme poprosiť, ja aj s takýmto pozmeňujúcim návrhom vystúpim, chcem sa dohodnúť s pani ministerkou kultúry, a teda aj Trenčianska župa zo svojho rozpočtu by vyčlenila určitý objem finančných prostriedkov na to, aby sa naozaj to oko mohyla a samotné okolie mohlo udržiavať a mohlo byť naozaj pekným miestom na to, aby sme si spomenuli na najväčšieho Slováka Milana Rastislava Štefánika. Samozrejme táto iniciatíva župana pána Bašku, môžem sa k nej vyjadriť len tak, že ak by prešla, ak by tieto financie dostávala aj župa na čiastkové príspenie údržby areálu na Bradle a potom by tie peniaze posielala teda na mestu Brezova obciam Košariská a Priepasné, tak v podstate ten návrh z našej strany nič nemení a my by sme súhlasili aj s takouto alternatívou. Ešte by som možno dodal v súvislosti s mohylou, že teraz na nasledujúcom mestskom zastupiteľstve, myslím, že vo februári, by som chcel, aby sme predložili všeobecné záväzné nariadenie o prevádzkovom poriadku mohyly a celého areálu NKP Bradlo, tak ako bolo kedysi, takže momentálne na ňom robíme a chcel by som, aby aj tá prevádzka toho areálu a ten poriadok prevádzkový, aby bolo zrejme, čo sa na mohyle a v okolí smie robiť, čo nie. Takže aj toto by sme, lebo už sme to naposledy na zastupiteľstve preberali párkrát, by som chcel, aby išlo do nasledujúceho mestského zastupiteľstva. Ešte v minulom roku sa mesto dohodlo s Trenčianskou župou na zámene pozemkov pod cestami za budovy bývalej strednej odbornej školy. Zápis do katastra však skomplikovali určité problémy. Ten problém je čisto technický. Nejaké tri budovy, nejaké dielne a nejaké dve ďalšie budovy nemali súpisné čísla a neboli geometrickým plánom oddelené. Čiže my sme to dali dopracovať a teraz vlastne kataster to zapíše. On prerušil konanie na zápis a kataster to v dohľadnej dobe zapíše. Takže to bol len technický problém, že toto nebolo vnesené do katastra v rámci tej zámennej zmluvy, ktorú sme urobili. Ja chcem poďakovať
aj mestu Brezova pod Bradlom za to, že sme sa mohli takto dohodnúť. Oni nadali vlastne pozemky v nejakej hodnote pod našimi cestami druhej, tretej triedy, ktoré boli v majetku mesta, a my sme zasa dali tie majetky toho starého učilišťa, ktoré teda už nie je učilišťom, a myslím si, že mesto dokáže nájsť vhodnejšie projekty a vhodnejšie využitie pre tieto priestory ako samotný Trenčiansky samosprávny kraj. Toto ma dosť mrzí, že sa v podstate už skoro pol roka zastavil ten proces zapisovania toho vkladu tej zámennej zmluvy s Trenčiansky samosprávnym krajom na katastri. My Javskom proste tam objavili nejakú technickú chybu, ktorá sa už dosť dlho odstraňuje, lebo nie je to asi také jednoduché odstrániť. Toto vlastne v podstate vybavuje právne oddelenie Trenčianskej župy. Takže ale verím teda, že je to nakoniec zdárne príspech ku koncu a vymeníme si tie pozemky a tie budovy, a keď to budeme mať teda vo vlastníctve, v prvom rade ja by som chcel, aby sme čo najskôr sprevádzkovali tú halu. O tom som hovoril už v podstate 2-3 roky. Takže to by som najskôr chcel, aby sme oddelili a sprevádzkovali, sfunkčnili halu plus nejaké zázemie, nejaké šatne a vykurovanie a podobne, aby to slúžilo svojmu účelu. Už dúfam, že teda na budúcu zimu to už snad bude. No a v podstate medzi tým by som chcel, aby sme vypracovali určitú štúdiu, a aspoň takú prvotnú, že aké využitie by tá budova toho učilišťa aj s pozemkami, lebo je to obrovský objekt, to si treba povedať, je to jednoznačne na cíli tohto mesta finančné, myslím. Takže musíme v podstate si pomenovať, čo by sme v tej štúdii, alebo tá štúdia by pomenovala, čo by sme chceli v tom učilišti, aby teda vzniklo, a postupne potom hľadať na to, či už zdroje, alebo nejaké výzvy, alebo teda vlastné zdroje, a jednoducho zamerať sa už teda na naozaj, aby sme našli nejaké zmysluplné využitie celej budovy, aj keď samozrejme myslím, že naraz to nepôjde, lebo to sú obrovské milióny, ale myslím, že po častiach, ako hovorím, že najskôr tá hala a potom postupne jednotlivé objekty, aby sme tomu vdýchli život celej tej budove, alebo respektíve jednotlivým budovám, celému tomu areálu, lebo momentálne to chátra, bude to chátra tak, jak momentálne napríklad horná škola. Takže verím, že aj v hornej škole už sme sa konečne pohli dopredu, lebo sme vyhlásili verejnú súťaž na teda dodávateľa na tých nájomných bytov. Takže verím, že takýmto nejakým spôsobom by sme sa potom mohli pohnúť aj v otázke prípadného využitia bývalého učilišťa.